Pekný piatkový hokejový podvečer prajeme zo zimného štadióna vo Zvolene. Pred nami je zápas 33. kola Typos Extraligy, ktorý, dovolím si tvrdiť, môže byť veľmi atraktívny, nakoľko domáci Zvolenčania ako lídri tabulky hostia veľmi silnú Nitru. Petker ešte udrhal útočné pásmo, Kelman úplne osamotený, výborný Marinov. Nitra iba počas hry strieda, teraz sa Finley mu otvoril priestor, rám si postrážil bližšiu žrť. Slovák cez Tvrdona, Slovák bude zakončovať Finley. Rebička naháňa Koloniča, naháňa ho úspešne a úspešne aj zakončuje, otvára skóre. Matej Marinov prvýkrát prekonaný a drzí Kolenič si to sám vybojoval a posiela svoj tým do vedenia 1-0. Veľmi dobre čítal hru za bránou súpera a okamžite to posielal hore ponad rameno Mateja Marinova. Keď znovu cez Kotvana toho napadal úspešne Tvrdon. Tvrdon sa dostal k zakončeniu a dostal sa k zakončeniu len Finley, výborný Robin Rám. Ešte Tvrdon, nevydarená strana, na druhej strane Slovák, 1-1. Marek Slovák sa zatiaľ presadil v každom zápase v spoločnom meraní síl medzi Zvolenom a Nitrou. No a tento gól je rozhodne dôležitý, pretože ním vyrovnáva skóre, Nitra využíva presilovú hru. Ani Zuzin nebude strieľať, čo teraz Kotvan je ostrela zblokovaná. Halama sa dostal k dorážke, ešte si musí Matej Marinov postražiť bližšiu žrť. Zuzin za bránou našiel Jura Mikuša, ktorý opäť posiela Zvolen do vedenia. Veľmi dlho sa Nitre nedarilo dostať sa z obranného pásma. Veľmi dlho boli na ľade. Hráči prvej formácie ako Tvrdon, tak aj Slovák, no a to sa im aj vypomstilo. Už im chýbali sily pri tom pristúpení k hráčovi a osamotený pred bránou. Hľadá ideálnu prihrávku na svojich spoluhráčov. Finley sa rozhodol zakončovať, ešte aj Tvrdon sa dostával k dorážke. On sa dostal k zakončeniu, teraz si Marinov musel postrážiť. Kelemen sa nepretlačil cez Vitáloša, ktorý je teraz plný síl. Libenského rana končí v sieti. Prestrelil betóny Matia Marinova. A to, čo sa s Zvolenčanom nepodarilo v presilovej výhode, v presilovej hre, tak to sa im podarilo teraz. Minútu aj 17 sekúnd. Pred koncom druhej tretiny Zvolen vyhráva už o 2 góly. Výborná práca Miloša Kelemena, ktorý nahrával Libenskému. Stalo sa aj k zakončeniu. Vybral si však Melansona, ten pálil, ale iba do Daniela Fominika, ktorý sa teraz bolestivo zvíja, ešte projektil od modrej, od TJ Melansona. Na štadióne počujeme aspoň z reproduktorov skandovanie divákov, ktoré by isto v tomto momente povzbudilo aj domáce AKM, ktoré je už v trojgólovom vedení. Nádherná akcia z volenskej ofenzívy, na ktorej konci bol Miloš Kelemen. Takto sa predral cez Mareka Slováka. Dotlačil sa aj cez brankára Matia Marinova, ktorý je štvrtýkrát prekonaný. Na druhej strane McPherson bude zakončovať, pred ním Matej Marinov. Mcphersonovi nevyšla úplne táto strela, chcel to určite dvíhať vyššie. Jeho strela posiela puk do stredného pásma, tam je prvý McPherson. Na druhej strane Manutino, na k nemu v puk neprešiel, veľmi dobre sa vrátil Vajdegi. Do útokov prvých dvoch formácií, no a aj tá defenzíva funguje tak, ako má na opačnej strane, ale už o 5 element sa dostal do dobrej príležitosti. Dorážal Bondra, 5-1, o víťazovi je rozhodnuté. Najproduktívnejší hráč a najlepší strelec z volenského HKM Radovan Bondra pridáva svoj 16. gól v aktuálnom ročníku. 2 minúty 42 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času, Zvolen vyhráva 5-1. Kelemen otvoril sa mu priestor, bude strieľať, 6-1, Miloš Kelemen s veľkým pokojom na hokejke. Dnešný zápas mu vychádza nad mieru, 2+2, to je úctyhodná bilancia. 4 body zo 6 gólov, ktoré skončili v sieti Mateja Marinova. Ale pozrime sa na tú deravú obranu Nitry.